13. septembra sa zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči na svojom ďalšom zasadaní. Všetkých 15 prítomných poslancov schválilo 6. zmenu rozpočtu mesta roku 2018. Jej súčasťou je aj zakomponovanie dvoch dotácií, ktoré samospráva získala z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, respektíve z Ministerstva financií. V prvom prípade ide o 33 100 eur, ktoré v rámci projektu Modrotlač – obnova tradície použije mesto Holíč najmä na revitalizáciu priestorov múzea v objekte Fajansy. Ďalšiu dotáciu vo výške 6 750 eur investuje samospráva do výmeny okien v mestskej knižnici. V ďalšom bode programu sa zastupiteľstvo uznieslo na všeobecne záväznom nariadení o dodržiavaní všeobecnej čistoty a poriadku na území mesta Holíč. Z prijatej úpravy tohto nariadenia, ktorú si vyžiadala zmena súvisiaceho zákona, vyplýva, že ponovom bude namiesto občanov niesť zodpovednosť aj za zimnú údržbu chodníkov samospráva. Zmenil sa zákon na základe podnetu, neviem, či skupiny poslancov, či občanov, na ústavný súd, ktorý vyniesol výrok, že občan nie je povinný si robiť na majetku, ktorý mu nepatrí, čiže na chodníkovej infraštruktúre, na chodníkoch, tú údržbu. Nejedná sa ani o tú letnú, ale hlavne o tú zimnú, keď je poľadovica, respektíve napadne sneh. Táto povinnosť prešla na základe tejto novely zákona, kde sme túto museli na túto reagovať a zakomponovať ju do príslušného VZN. Táto povinnosť prešla na mesto Holíč. Samozrejme, tieto zmeny sa týkajú nielen Holíča, ale všetkých miest a obcí na území Slovenska. Doteraz nás to stojí tá zimná údržba chodníkovej infraštruktúry okolo 10 000 eur, ale čo je najväčší problém, že to nemáte s čím zabezpečiť. Ani nie tak strojové mechanizmy, lebo tie strojové mechanizmy na tie chodníky, na všetky sa nevojdu, že je ozaj potrebná tá ľudská činnosť, tie ľudské zdroje, tá ľudská práca a tie žiadne mesto ani obec nemá. Takže momentálne je prijatý zákon, je prijaté VZDN-ko, ale riešenie zatiaľ nie je. Áno, môže byť riešenie také, ale to je až smiešné, že sa nechajú vyrobiť tabulky, ktorými sa označia tie úseky chodníkov, na ktorých bude upozornenie, že tento chodník nie je v zime udržovaný a podobne. No, ale aj tak tú zodpovednosť to mesto má. Ale hovorím, za súčasného stavu zatiaľ nevieme, ako túto situáciu budeme riešiť. V rámci rokovania poslanci okrem iného schválili žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Jedna z nich sa týka financovania obnovy systému zadržiavania povrchovej vody pre účely zavlažovania zámockých záhrad v Holíči. V rámci predmetnej výzvy je ako súvisiaca lokalita zahrnutý areál bývalého kovotvaru. Toto je priestor, ktorý je určený na vybudovanie toho chýbajúceho kúpaliska, čiže toto by bola prvá etapa, ktorou, pokiaľ samozrejme budeme úspešní, by sme mohli začať. Áno. Jedná sa o budžet zhruba vo výške 600 000 eur, kde spolufinancovanie je 30 000 eur, takže v prvom rade sa jedná, aby sme zlikvidovali všetky tie betónové pozostatky už tých rozpadnutých stavieb, ale aj v minulosti v tejto lokalite bol uskladňovaný odpad, ktorý tam nepatrí. Ano? Čiže gro finančných prostriedkov vlastne padne na, hovorím, tú revitalizáciu tohto prostredia. Ano? Ale popri tom by sa tam mali aj vybudovať, tak ako je zadefinované v tom o projekte, tie jednotlivé nádrže, ktoré by mali slúžiť na zachytávanie tej dažďovej vody, ktorá by sa potom mala v zápätí používať v tých suchých mesiacoch na zavlažovanie či už bylinkovej záhrady alebo nejakej tej flóry, ktorá je tu na zámku, či už v tých bastiónoch alebo v tých spodných hradbách. Ďalšia schválená žiadosť o nenávratný finančný príspevok sa týka realizácie projektu s názvom Nízkouhlíková stratégia mesta Holíč
v nadväznosti na koncepciu rozvoja v oblasti tepelnej energetiky v meste. Tepláreň, na ktorú je jak mesto Hodonín, ale nebavím sa teraz o Hodoníne, ale o Holíči, čiže hlavne mesto Holíč, odkázané, čo sa týka vykurovania, respektive dodávky teplej vody, že ČEZu, ktorý vlastní túto tepláreň, ak nevychádza ekonomika a uvažuje o jej útlme, respektive odstavení. Samozrejme, není to téma dňa, to by určite trvalo minimálne od dňa rozhodnutia nejaké a oznámenia minimálne 3 až 5 rokov, na to sú určité zmluvné vzťahy, ale musíme na túto situáciu, aj keď je neoficiálna, reagovať a jedna z tých reakcií je, že sa tu objavila výzva, kde máme možnosť získať tento strategický dokument, ktorého vytvorenie stojí vyše 40 000 eur, keby nastal tento krízový stav, do toho musí vstúpiť samozrejme aj štát, nie je v rukách samosprávy a predpokladám aj dodavateľa tepla a správcu tých rozvodov prvej teplárenskej toto zvládnuť, ale pomoc štátu, pokiaľ by bola možná, tak je podmienená vlastniť alebo mať tento strategický dokument o tej, čo sa týka tej nízkouhlíkovej stratégie. Poslanci schválili aj predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na projekt s názvom Wi-Fi pre Holíč. Jeho cieľom je rozšírenie pokrytia verejných priestranstiev v meste širokopásmovým internetom, ktorý bude slúžiť turistom i návštevníkom, ako aj samotným obyvateľom mesta. Na rokovaní zaznela aj informácia o plánovanej výstavbe novej predajne Coop Jednota. Výraz by mala na Hviezdoslavovej ulici medzi Baltipom a zdravotným strediskom. Je to priorita mesta, už vyše ako hovorím 10 rokov, pritiahnuť sem niekoho z týchto obchodných reťazcov. Podarilo sa to až teraz. Mali sme tú smolu, že v minulosti sa nereagovalo a dostali sme sa, tak ako som párkrát spomínal, do toho trojuholníka medzi Hodonínom, Senicou a Skalicou a preto nemali tie ostatné záujem. Z tohto mám radosť, vnímam to pozitívne a v prípade, že teraz bude vyhlásená tá verejná obchodná súťaž, tak ako je predpoklad, že na ňu zareagujú, tak ten obchod alebo tá obchodná jednotka by mohla byť spustená niekedy v decembri 2019. Samozrejme, taktiež musím jedným dýchom dodať, už v minulosti sme sa na tom uzniesli, že výnos z predaja, čiže niečo vyše 160 000 eur, bude účelovo viazaný na športovú infraštruktúru na štadióne TE Iskra, kde v minulosti nielen v Holíči, ale aj v iných mestách bolo prislúbené z úradu vlády finančná injekcia na rekonštrukcie týchto zariadení, ale zatiaľ sa tak nestalo. Finančné prostriedky išli iba do tých veľkých miest, kde sa hraje extraliga futbalová, takže si musíme pomôcť sami. Takže za týchto vyše 160 000 eur sa predpokladá, že by sa zrekonštruovala tá hlavná tribúna, ale hlavne pristavala budova, aby sa rozšírili šatne, sociálne zariadenia, toalety a tak ďalej. To zázemie, ktoré nielen futbalisti, ale aj atléti potrebujú. V záverečnej diskusii dostali priestor poslanci i prítomní občania. Na ich otázky, podnety i pripomienky zareagovali predstavitelia mesta okamžitou odpoveďou, respektíve prísľubom doriešenia konkrétnej problematiky zamestnancami príslušného odboru mesta.